majú tým koňom pomôcť a nie im one. Lebo si normálne poviem, že nebudeme svojť stoliku ani strašne na to. A nemajú čo uražať ani Andreja, alebo že si doprené to, kto im za toto, že môžu robiť. Ide rýchlo. A ja akože si môžu dovoliť, ako... Predposledná. To pouražujú, čo si to vám dovolí. Za to dostávajú prachy. Ako toto sme si zaplatili a zaplatili sme si to ja. Viktoria Albrechová, Kavaluna Kampa, 0,41,20, 1,88. Karta Kristina Čermanová, Kaštov,